V úvode podpredseda TSK a predseda klubu nezávislých navrhol doplniť program o dva body. Prvým mala byť informácia o rekonštrukcii ciest 2. a 3. triedy. Poslanci tento návrh neschválili. Na rekonštrukciu ešte prebieha verejné obstarávanie a župa nemá viac informácií ako tie, o ktorých už poslanci informovaní boli. Druhou požiadavkou, ktorá aj bola schválená, bolo zvolanie monotematického zastupiteľstva k riešeniu problematiky zdravotníctva v kraji. Malo by byť v novembri. To zastupiteľstvo pripravíme takým spôsobom, že si zoberieme okruhy, ktoré sa jednak týkajú nás ako samosprávneho kraja, čo vieme pomôcť. A presne si aj na to nejakým spôsobom odpovieme, alebo dáme aj do znesenia také veci, ktoré by mohli pomôcť riešiť tieto problémy v zdravotníctve. Či to bude apel na zdravotné poisťovne, či to bude apel na rezort ministerstva zdravotníctva a ďalších kompetentných. A nechceme z toho zase len takú všeobecnú alebo všeobjímajúcu sa debatu o problémoch zdravotníctva, o ktorých naozaj všetci vieme, ale skôr si aj odpovedať na tie problémy, ktoré máme v tom zdravotníctve, odpovedať si tým, aké kroky chceme my v zdravotníctve tu v Trenčianskom kraji urobiť. Program pokračoval správou splnenia uznesení a správou o kontrole vybavovania sťažností a petícií za prvý polrok tohto roka. Ďalším bodom bola druhá zmena rozpočtu TSK na roky 2018-2020. CSS Sloven v Slavnici, okres Ilava, je prvým zariadením spomedzi 24 zariadení sociálnych služieb v zriadovateľskej pôsobnosti TSK, ktoré spĺňa prísne kritériá na uzatvorenie zmluvy so zdravotnou poisťovňou o úhrade výkonov za poskytovanú ošetrovateľskú starostlivosť hradenú na základe verejného zdravotného poistenia. Na základe tejto zmluvy pribudlo do rozpočtu 88 000 eur získaných zo zdravotnej poisťovne. V schválenej zmene rozpočtu krajské zastupiteľstvo ráta aj s krytím kapitálových výdavkov vo výške 536 000 eur určených na kúpu budovy športového gymnázia v Trenčíne. Som veľmi rád, že zastupiteľstvo Trenčianskeho samosprávneho kraja schválilo kúpu budovy športového gymnázia od mesta Trenčín. Je to za čiastku viac ako 50% nižšiu, ako je trhová hodnota tejto nehnuteľnosti, pretože sme sa zaviazali, že budeme túto budovu športového gymnázia využívať na vzdelávanie, na vzdelávacie účely, že nebude môcť byť predaná ani nejakým spôsobom využívaná na iný účel, ako je vzdelávanie. Som rád, že poslanci Trenčianskeho samosprávneho kraja schválili tento nákup budovy alebo školy, kde sú teda dve školy, športové gymnázium a aj súkromné gymnázium Futurum. A som rád vlastne, že sa potvrdilo, že v tomto prípade ide predovšetkým o vzdelávanie a o deti. Táto budova sídli v areáli na Zámosti, kde máme 4 stredné školy, vrátane tohto športového gymnázia. A Trenčiansky samosprávny kraj už urobil viacero krokov, kde chce nejakým spôsobom vybudovať ten stredoškolský kampus, pretože krajské mesto si naozaj takýto jeden veľký stredoškolský kempus zaslúži a vznikne tam aj regionálna hokejová akadémia budúceho školského roka. My sme sami do tohto stredoškolského kempusu investovali nemalé finančné prostriedky, či to bolo kofinancovanie, rekonštrukcia, modernizácie strednej priemyselnej školy stavebnej, respektíve 100% investícia z rozpočtu samosprávneho kraja také veľké telocvične, ktorá teda bude slúžiť pre týchto študentov, ktorí v tomto stredoškolskom kempuse sú a má jednu veľkú výhodu, okrem toho, že sú tam športoviska, aj tamto zázemie, sú tam 4 školy na jednom mieste, je aj to, že má tam internát s kapacitou 700 žiakov. My ten kampus významne podporujeme a mesto Trenčín investuje do ambasádorov športu. 525 druháčikov dnes korčuluje zo základných škôl na zimnom štadióne Pavla Demitru, takže my sme v tomto projekte zapojení, čiže my ho len podporujeme. V rámci 5. bodu programu sa poslanci venovali 12 návrhom na riešenie prebytočného majetku kraja. Takmer všetky samosprávne kraje majú problém s predajom svojho prebytočného majetku, nakoľko ide prevažne o jednoúčelové budovy škôl alebo školských zariadení. A tak informácia, že TSK predal internát a príslušné pozemky SOŠ obchodu a služieb v Novom meste nad Váhom bola viac než pozitívna.
Všeobecná hodnota majetku bola určená súdnym znalcom na 685 000 eur, kúpna cena bola v aukčnom kole vysúťažená vo výške 685 500 eur. Všetky tri župné nemocnice v Bojniciach, na Myjave a v Považskej Bystrici sa zapájajú do procesu oddlžovania. Jednou z tých podmienok oddlžovania našich nemocníc, ale aj štátnych nemocníc, je to, že musia vzniknúť dozorné orgány v týchto nemocniciach, takže dnes sme schválili dozorné orgány vo všetkých troch nemocniciach, Považskej, Bojniciach aj na Myjave. Tieto dozorné orgány sú zložené jednak zo zástupcov ministerstva zdravotníctva. Vždy predseda tohto dozorného orgánu je zástupca ministerstva zdravotníctva. Ďalej zo zástupcu zriadovateľa, čiže Trenčianskeho samosprávneho kraja a z poslancov zastupiteľstva Trenčianskeho samosprávneho kraja. Ja toto naozaj vítam a pevne verím, že aj poslanci, ktorí budú v tomto dozornom orgáne, budú mať možnosť viac vidieť, akým spôsobom sa týmto nemocniciam darí, ako hospodária, ale ako aj poskytujú zdravotnú starostlivosť v týchto ústavných zariadeniach a že budú môcť naozaj vidieť tú realitu, že aký je problém teda nejakým spôsobom aj financovať tieto naše nemocnice v zariadovateľskej pôsobnosti Trenčianskeho samosprávneho kraja. V dozornom orgáne nemocnice s poliklinikou Prievidza so sídlom v Bojniciach budú za ministerstvo zdravotníctva Viktor Očkaj zo sekcie financovania a Vladimír Vido. TSK budú zastupovať poslanci, ktorých navrhli jednotlivé poslanecké kluby Viera Beňová, Eleonora Porubcová a Richard Takáč. Ak budete v Trenčíne a budete chcieť využiť mestskú hromadnú dopravu, spokojne môžete nastúpiť aj do modrého autobusu a odveziete sa za cenu lístka v MHD. Spolupráca mesta Trenčín a TSK pokračuje. Týmto vychádzame naozaj v ústretí aj obyvateľom samotného mesta Trenčín, ktorí využívajú túto verejnú osobnú dopravu a chceme po rokovaniach aj s inými mestami a s inými mestskými hromadnými dopravami urobiť takýto podobný model aj v iných mestách. Samozrejme za podmienky, že to nebude zvyšovať ekonomicky oprávnené náklady Trenčianskému samosprávnemu kraju a v tomto prípade to vyhodnotenie bolo naozaj, ten rozdiel bol minimálny, čo sa týka krajského mesta Trenčín, ak to bude niekde oveľa viac ten rozdiel, tak určite budeme musieť aj toto celé zanalyzovať. Ja to beriem ako prvý krok v rámci budovania a zavádzania integrovaného dopravného systému a potom časom by sa tie tarify buď zjednotili, alebo by sa spravili clearingové centrum, kde by sa vlastne potom preplácali na základe nejakého modelu tie jednotlivé náklady. K tomu potom pristúpi železnica a ďalší dopravcovia v rámci verejnej osobnej dopravy. V interpeláciách boli aktívni aj poslanci z nášho volebného obvodu. Poslankyňa Viera Beňová požiadala predsedu TSK, aby pomohol pri získavaní motivačných odmien pre študentov úspešných v súťažiach. Takouto odmenou by podľa nej mohli byť vstupenky na zaujímavé podujatia, napríklad na letecké dni SIAF v Sliači. Poslankyňa Eleonora Porubcová žiadala, aby bolo do nového projektu, v rámci ktorého môžu študenti stredných škôl rozhodnúť o použití 1 000 eur z rozpočtu školy v rámci ich participácie zapojených viac škôl. Poslanec Miroslav Žiak interpeloval hlavného kontrolóra kraja s otázkou, na koho bolo podané trestné oznámenie v prípade budovania kotolne v gymnáziu Vavrinca Benedikta Nedožerského v Prievidzi. Hlavný kontrolór zistil pri kontrole závažné nedostatky a v zmysle zákona podal trestné oznámenie. O konkrétnom vinníkovi rozhodnú orgány činné v trestnom konaní. Poslankyňa Mária Šramková sa dotazovala na to, kedy bude dodané vybavenie a prístrojová technika do nového monobloku Bojnickej nemocnice. Keďže Úrad pre verejné obstarávanie zrušil prebiehajúcu súťaž, termín sa opäť posúva. Tejto téme sa budeme venovať osobitne v našom budúcotýždňovom spravodajstve. Najbližšia riadna pracovná schôdza krajských poslancov sa podľa schváleného plánu činnosti zastupiteľstva TSK uskutoční 26. novembra 2018.